Ahojte, ja som Kristýna Farkašová a bola som v Hemendexe a bolo mi tu celkom dobre. Uvarili mi čajík, párkrát povedali aj moje meno správne, takže som veľmi spokojná a ešte si dám aj zahrať peknú pesničku od Kelly Family, takže môj dnešný deň bude úplne úžasný. Kik. Áno. Dáme ti dubbing. Je to také trošku dosť ťažké, ale skús to prosím ťa potom predabovať do slovenčiny. Ja ti to najprv pustím na nečisto, hej? Zatiaľ len počúvaj, prosím ťa, rozmysli si, bude to improvizácia. No. No. Tohto zvuku presne. No, no pasa nada, mira, pégame. No. Yo sí lo tomamos como un experimento científico. Sí, como experimento científico, mira, ve. Pégame, no, pero fuerte, porque si no, no. Fuerte me gusta. Me da cosa. No, pero pégame. Uy, qué duro. Pégame. Uy, más, ¿cómo? No, tak je to po španielsky. To je strašné. Je to taký myšmaš, vieš. Mm-hmm. Je to taký myšmaš, je to po španielsky to určite počuť. Mm-hmm. Ani si strašne skáču do reči, tí ľudia, to sa predsa nerobí. No, tak skúsi skákať sama sebe do reči, to sme tu ešte nemali. Ja si skáčem inak sama sebe do reči dosť často. To sa hovorí, že porucha sústredenia, no. Potom nám to predvedieš, za to som fakt zvedavý, ale teraz sa sústredujeme na dubbing. Počkaj. Ešte nevieš? Nie, ty vieš. A nemôžeš to so mnou? Nemôže byť taká výnimočná udalosť, že ty budeš robiť toho chlapa a tú ženu? Ale by som to chcela tak skúsiť s tebou. Ja tam toho chlapa tak nie veľmi počujem inak. No tam je chlap. Ja obdivujem hercov práve preto, že sú herci. A ja. Vieš, vedia veľmi. To takto proste podať hneď z voleja. Tiež veľmi obdivujem hercov. Dobre, tak skús dať nejakú tému, ja sa možno chytím, nezaručujem, nie som herec, dobre? A ani ja, veď oficiálne. Oficiálne nie, ale inak si. Iba sa tým živím. No. Počkaj, tak dáme jak tému, bojí, že... Ako sa bojí, no. Strašne, za mi ruky spotili. Tak dáme tému, že je to rodinná oslava, dobre? Dobre, ale začínaš. Ja viem. 3, 2, 1, poďme na to. No, tak chcela som vám všetkým povedať, že čakáme piate dieťa. Ale nehovor mi moja dcera, s kým, kde ho zabijem ho. A to vôbec nemusíš zabíjať. Ani ho nepoznám. Ale poznáš ho. A kto to je? Poznáš ho veľmi dobre. Kto to je? Je to tvoj brat. Dobre. Je to môj brat. Inak nemám brata. Ale nebolo to zle na amatérov teda. Zvládli sme to. Teda ja som, to bolo iba také polovične profesionálne, lebo Kik je profesionálka a ja som teda amatér. Ale ja si myslím, že môžeš byť na mojej úrovni časom.